Ja som vám dokonca tie encyklopédie aj ukázal a teraz vám môžem ukázať trochu mladých, perspektívnych a tak trošku podľa mňa aj šialených ľudí, ktorí sa prišli ukázať k nám do štúdia. Tak teda Peťo Čonka, Ina Halašová a Vlado Cako. Dobré ráno. Vítajte. Vy máte za sebou jednu neskutočnú cestu a najlepšie asi povedzte vy, o čo išlo, pretože my by sme to asi ani nevedeli zhrnúť. No, tak my sme podnikli vlastne pred mesiacom zhruba expedíciu do Zambie a urobili sme vlastne expedíciu z Viktorijných vodopádov až po jazero Kariba, čo je okolo 200 km po rieke Zambezi, ktorá má veľmi extrémne pere, môžete vidieť za nami. To sú také nádherné pohodové zábery. To je taká oddychovka, to bola. No, určite. No a bola to celkom náročná expedícia, teda ja musím povedať, že my sme už túto expedíciu plánovali dlhší čas a vlastne my sme plánovali ísť na Zambezi, lebo tá prvá časť tých perejí je veľmi krásna a jazdí sa komerčne, ale do toho sme si naplánovali ísť trošku ďalej, kde si treba vlastne už aj prichystať, zobrať si celú výstroj so sebou. No a je to extrémne aj v tom, že je tam hrozne veľa hrochov a krokodilov, čo na tom prvom úseku už ešte nie je, lebo tam je to také... sa nemali veľmi kde ako pohybovať? No je tam kaňon, takže oni ako keby zo spodu nemajú kvôli tým perem ako sa dostať hore, takže... A o hrochoch sa hovorí ako o jedných z najnebezpečnejších zvierat? Máte s tým skúsenosť? Hneď po moskytoch. Hovorí sa, že sú najnebezpečnejšie, že sú nebezpečnejšie než krokodily. Hroch je teritoriálne zviera a stráži si svoje územie a dokáže napadať. On sa ponorí a dokáže prevrátiť, vyhodiť celý rak do vzduchu a potom napadne ľudí, dokáže ich roztrhať. Dokonca sú prípady, že keď sa mu tam dostane aj veľký krokodil, tak bezničte krokodil. Aj samotný krokodil má smrť. Peťo a Vlado, vy ste profesionálni freestyleoví kajakári? Ja s Ninou sme profesionálni. Vy s Ninkou ste teda profesionálni. Ja na test. Ja keby som bol tvojim otcom, tak ja ti to celé zakážem, keď sa na tie zábery pozerám. Ako sa k tomu stávajú rodičia? Nebol moc šťastný, že som tam chcela ísť, ale vlastne my už každý rok chodíme do Afriky. Toto bol vlastne náš 4. krát, čo sme boli v Afrike, takže už si nejak zvykol za ten čas. Ja musím povedať, že keď som ťa zbadala, tak som bola naozaj v šoku a nechcela som veriť, že ty si to zvládla. Čo bolo pre teba ako pre ženu najťažšie na tejto výprave? Ja musím povedať, že my sme tam boli 2 baby dokonca a musím povedať, že niektoré veci sme zvládali oveľa lepšie ako chalani. Dokonca aj niektoré pereje sme prešli lepšie ako oni. A hlavne my, ak sme ľahšie baby, tak tie pereje nás až tak nevytrestali ako chalanov, ktorí mali, ja neviem, Peťo má 90 kg skoro. Ukáž prosím, aké máš svaly na rukách, lebo s týmito ručičkami si naozaj prerazila všetkými tými perejami. Tam je tých perejí, je tam snad nejakých 25 perejí plus ešte medzi pereje, takže ich je tam asi okolo 25 perejí je komerčných. My sme prešli ešte ďalších, neviem, 10-15, možno 20 perejí ešte ďalej, takže bolo ich veľmi veľa. Pre mňa je to inak niečo, tak povedať, abstraktné, ale ty, Martin, naozaj vieš, o čom je reč. Ty si bol tiež v tom. Ja som náhodou teda celkom viem, o čom rozprávate, aj keď ja som teda nesedel v takomto kajaku, na to by som odvahu teda nenabral v žiadnom prípade. Sedel som tam v rafte, to čo vy spomínate, naozaj som prešiel tieto pereje v rafte a Zambezi si ma tam chvíľočku aj podržala teda. Bol to slušný zážitok. Vy ste mali nejakú takú situáciu, že ste sa dostali do nejakej práčky a teraz vás to nechcel pustiť? Mali sme viacej situácií, aj tu Vlado vyplával nám na jednej pereji. Pod jednou perejou. Tiež ma to potrápilo, lebo pláť v tých prúde není čo. Aj keď má človek vestu, tak ho to ťahá dole pod vodu a... V tom sa veľmi plávať nedá, to sa skrátka dá iba nechať sa uniesť. Naozaj tá rieka je veľmi silná, no, možno tým ľuďom sa to nezdá, ale ten prietok je tam obrovský a tá rieka samotná je v kaňone, niekoľko 100 metrov sú steny, čiže aj to pokračovanie dna je veľmi hlboké a tým pádom sú tam veľké víry a naozaj aj nám sa stalo, že s celým kajakom nás to scuclo ako keby pod vodu a úplne sme zmizli, čiže ono to má naozaj veľkú silu. Ono to vyzerá veľmi nebezpečne, ale máte si niekedy pocit, že fakt vám ide o život?
No ja sa priznám, ja som išiel 9 perej, čo možno viete, je komerčná sebevražda a sa nejazdí. 9 sa nejazdí, oni ju volajú teda business killer a naozaj sa nesplavuje, my sme ju vystúpili a člny sme len pustili, ale len sme sa z brehu dívali, čo to s nimi robí. Ja som si všimol v tých záberoch, že vy ste ju vyšli. Teda. Áno, záleží ešte aký má stav, my sme mali že vraj celkom dobrý stav, no ja som išiel viackrát, lebo mne sa ju nechcelo obnášať. Ale... Ako, tak sa ti to tam páčilo, hej? Zrovna teraz je za nami tá perej, takže išiel som ju a prvé dvakrát, ak som ju prešiel, tak sa mi to celkom vydarilo a bol som z nej nadšený a potom, keď nám vstúpla voda, lebo tým, že je tam obdobie dažďov, tak tá voda stále nastúpala každým dňom a ten do tretice, ten nájazd mi moc nevyšiel a ostal som v poslednom válci a ten válec je naozaj veľký, ako autobus. No a že vraj som tam bol pár sekúnd, 20-30 sekúnd som sa tam zapichol do toho válca, som tam ostal a dosť ma to tam dobilo všelijak som dostal. Aj tvoji rodičia teraz tiež nepozerajú, samozrejme. A mojej mame sa to páči, chodila aj na raft občas, aj si zaplávať, bo točila na kanál, takže ona je nadšenec. Inak keď už si späť vlastne z tej výpravy, spätne neľutuješ, alebo neuvedomila si spätne, že vlastne čo všetko ti hrozilo? No, hneď by som tam išla zás. Vlastne my sme tam boli asi mesiac a bolo to, je tam úžasne, je to jak raj, teplúčko, úžasná voda, krásne pereje, takže hneď by som tam išla znova. Viem si predstaviť. My vám želáme na ďalších cestách. Už máte naplánované niečo ďalšie? Toto je, hádam, jeden z najnáročnejších raftingov sveta. Áno, toto je spomedzi komerčných raftingov je toto určite týchto 25 perej najnáročnejších. Takže kam sa ďalej vyberú Čonka, Cako a Halašová? No, Uvidíme. My v piatok teraz odlietame už do Ugandy s Ninou na sústredenie, takže na Bieliniu, tak sa tešíme. Držíme palce. Držíme palce, nech to všetko dobre dopadne. Hlavne sa neutopte a neublížte si. Ďakujem vám pekne. Dobre. Tak, priatelia, my celkom na záver ideme za našim kamarátom Martinom. Vy pokojne zostaňte, ešte si neodchádzajte, ešte vám pustíme klip na záver, len Martin nám teraz ukáže toho Pangasia, ako ho definitívne teda dotiahol do konca. Od rána sme ho pre vás pripravovali. Teraz ho pre vás jeme. Áno, nech sa páči. Surfing